Ahojte a vitajte. V minulom videu ste mohli vidieť cestu vlakom Interjet z Prahy do Plzne a v predminulom cestu Valašským expresom zo Žiliny do Prahy. A toto video bude posledný diel cesty vlakom v Českej republike smerom späť na Slovensko. Bol čas opustiť Prahu a nechcelo sa nám ísť tou istou cestou, ako sme šli do Prahy. A ďalšia možnosť, ako cestovať z Prahy na Slovensko inou trasou, je cez Brno do Bratislavy. A vás už asi aj napadá, o aký vlak pôjde. A áno, kto ste si povedali, že to bude EC Metropolitan, tak ste si tipli správne. A možno sa pýtate, prečo práve Metropolitan? Tak v roku 2020 som sa naposledy viezol Metropolitanom a vtedy bol vypravený taký mix vozňov od Českých dráh a železničnej spoločnosti Slovensko. Spravil som o tom video a doslova bol to taký mačko-pes a preto som bol strašne zvedavý, ako taký Metropolitan vyzeral na konci roku 2022 a čo sa za to obdobie zmenilo. Ako sme vyšli na perón, bolo hneď jasné, že radenie vlaku je komplet od železničnej spoločnosti Slovensko. Bol to pre mňa prvý plusový bod pre Metropolitan, že to nie je kombinácia Českých dráh a železničnej spoločnosti Slovensko. Pôsobilo to na mňa usporiadanejšie a nie, že zaradili to, čo bolo práve voľné. A pre pochopenie, a aj keby to bol vlak radený čisto len s vozňami od Českých dráh, tak by som to bral ako veľké pozitívum. To len tak medzi rečou pre ľudí v komentároch, ktorí by mi chceli napísať, že lebo som Slovák, tak nebudem kritizovať, lebo je to slovenské. No, poďme mi však ďalej. A tak som začal od posledného vozňa preskúmávať, aké vozne sú radené v tomto Metropolitane. Ako prvý od konca bol modernizovaný BMZ s čičmanským vzorom, ktorého recenziu ste mohli vidieť v mojom videu z cesty južnou trasou Slovenska. Hneď za ním nasledoval nový AMPZ, ktorý som takisto recenzoval v mojom videu. A otvorene na srdci som mal stále to sklamanie so sedadlami pri porovnaní s Interjetom. Ak ste nevideli minulé video a neviete, o čom hovorím, tak si ho určite pozrite. Za vozňom prvej triedy nasledoval reštauračný vozeň. Hneď za ním nasledoval nový BMPZ, kde sme mali takisto naše miesta na sedenia. A tak som zložil ruksak a pokračoval ďalej. Za týmto BMPZ bol ďalší BMPZ a za ním nasledoval takisto posledný BMPZ. Ten som ale neprešiel celý až k lokomotíve, keďže mi telefonoval Jozef. Ak si spomínate z prvého videa, tak to bol kamarát, s ktorým som sa vybral na túto vlakovú túru. A ten mi volá: Jaro, počuj, zle sedíme, musíme sa premiestniť. Toto nie je vozeň 368, kde máme kúpené lístky, ale hore na obrazovke svieti 372. Tak som sa chytro chcel premiestniť a vziať si ruksak. Ako som došiel do nášho vozňa, nechápal som, lebo na vozňových dverách bolo nalepené 368. Myslím si, sme správne, ale vošiel som dnu a všetci išli vystupovať. Po chvíli zase na obrazovke naskočil vozeň 368 a všetci opäť šli na svoje miesta. Bola to taká komická a čiastočne chaotická situácia, lebo noví ľudia prúdili do vlaku a tí, čo už v ňom boli, sa chceli presunúť a dostať von do svojho správneho vozňa. A tak ma napadlo, snad sa takéto manévre nedejú pri každom Metropolitane. Teraz vás možno napadá otázka, Jaro, prečo v tomto vlaku si šiel druhou triedou a nie jednotkou? Tak hlavný dôvod bol, že jednotku triedu som mal už otestovanú a dvojku ste už síce tiež mohli vidieť v mojom videu spred dvoch rokov. Ale vtedy to bola krátka jazda a tak som si povedal, otestujem ja tento voze na dlhšiu trasu. A veru, poviem vám, z Prahy do Bratislavy cesta bola pohodlná. Aj v týchto vozňoch a bol som s nimi nadmieru spokojný. Jedine, čo ma zase pobavilo, boli tie rezervačné lístky. Prečo a na čo máte tam tie displeje, tak prečo sa nepoužívajú? Ach jaj. Keď to ale porovnám s Metropolitanom, ktorým som šiel v roku 2020 a Metropolitanom teraz, tak je to zmena správnym smerom, s jednou drobnou výtkou. Ten BMZ, hneď za ním úplne nový AMPZ a hneď potom starší reštauračný vozeň AR, PER, to bola taká cesta v čase medzi vozňami. Ale z môjho subjektívneho pohľadu, takto má vyzerať medzinárodný vlak v roku 2023. Nič menej, tá cesta zbehla rýchlo a môj krátky výlet po Českej republike vlakmi sa blížil ku svojmu koncu. A ja môžem spokojne konštatovať, výlet Valašským expresom fajn vlak. Až na tú kombináciu prvá trieda s menej miestom na nohy a bystrom.
To by nemalo byť kombinované. Z druhej strany Interjet super zážitok z jazdy, kde až po vydaní videa v komentároch som sa dozvedel o nejakých nedostatkoch Interjetu. No a na záver, tento vlak Metropolitan je vidieť posun dopredu oproti roku 2020. Týmto séria videí cestovania v Českej republike končí a je čas sa poobzerať po nových horizontoch a začať plánovať ďalšie cesty vlakom.